Jo, ľudia, dneska vítajte u ďalšieho videa. Budeme natočiť Koala Miner. Tykum, takže už máme tu nazbierané. Toto si zatvoríme, takže ja som fialová. Dala som si toto tykum, lebo je to tu na blízko, ty vole. Musím si otočiť. Dobre, no, takže dneska budeme natočovať Koala Miner. Je to skoro moja obľúbená hra. Ale nie je to moja najobľúbenejšia hra. Moja obľúbená hra je Brookhaven, ale druhá najobľúbenejšia hra je toto. Tým mám problém. Môžete mi trošku pomôcť. Yep. Je to moje favorite game. Lebo takže budem musieť to zastaviť a neviem čo. Alebo nie, budem musieť covať, alebo nie, zase rozbehnem. A ideme. Ľudia, ja som šťastná, že sme to dali. No, čo iného mohlo byť. No, takže idem vám ukázať, jak sa to má robiť. Takže letíme domov. Yep. Ja som sa trochu zmenila. No. Yep. Mám švodňufaček, štáčik a bird. Ja viem trochu po anglicky. Hej, keď chcete otázky, keď chcete mi dať nejaké otázky, tak napíšte mi to do komentára. A budem rada, lebo ja som angličtinárka. No. Takže asi pozajtra budeme mať asi k anglínu. Neviem. Nechápem teraz. Ježiši, ja nezapamätám si ten rozvoj hodín. Počkaj, kde som? Ježiši, čo som tu prešlo? Tu je oranžové, takže toto nie. Aha, tam je fialová strana. No, to je moje. Takže môj domček takto vyzerá. Si ho tu zastavím. Tam si je tkaj a tak otvorím dverka, Ježiši, mi sa to zablokovalo. Tak, všetci sa tam tiskajte. No. A ja vám ukážem, jak sa to má hrať. Dobre, takže. Yep. A čo sa neostalo? Neviem. Už to na equipne. Takže idem. Takže môžete si spavnúť tak tu na mate. Môžete si spavnúť taký tu na. Alebo taký. No. No ten druhý. No, ideme na to. Ideme. No. A teraz budeme. Viete, kde tam, kde som predtým bola? Yep. Ja milujem fialovú farbu, ale aj žltú, ružovú. No, červenú nemilujem, lebo môj brat ju miluje. Hej. Ja to mám rada. Dobre, takže môj brat je v škole na internáte, takže budeme mať týždeň pokoja. Ale v piatok po neho pôjdeme, takže budeme mať koniec prázdnin doma. Hej, lebo ja chodím do školy. Keby ste chceli vedieť, ja chodím do Žvažecký. No, akože ja som Slováčka, ale doktora vetičky viem aj po anglicky. Yep. Moje meno je Karinka Barelová. No, meno Karinka a prezvisko Barelová. Yep, ideme. Ona Rainbow Lisa styku. Jo, ja som volám Rainbow Lisa v tej hre. Tá hra sa volá Roblox, keby načo. Yep, pristane 4. Hej, a tu nám môžete, takže tu drop koal. Tu som si na hovno kúpila. Dobre, takže ideme na to. Dobre. Keby niečo dneska sme hrali Ježi. Dobre, takže dneska je 24.2. Ak sa nemýlim, je 24.2. dneska. No. A je večer, takže ja o 4 dní mám narodeniny. Yep, 28.2. mám narodeninky, ok.
Otvorím. Tu sa ešte tak pospavnujem. Dobre, tak. A idem na to. Jep. Zamknem si, aby som niekde aby som niekde nestiskla dôr a sa môže otvoriť. Aha. Stisnete dôr a máte toto lock. To znamená, že vám to nevypadne. Dobre. Pohrnal som. Máme čerstvé koaliky do fraza s tým typkom. Ok, typek už vypadol. No, takže toto asi bude na všetko na dneska. To je iba také malé video, ako som chcela natočiť, aby ste vedeli, že jak sa tá hra volá a čo to je za hru. A ešte čo? Ešte som ukázala, že jak sa to hrá, to tá hra. Som sa to naučila sama, hej. Žltú nepotrebujem. Jep. Sama tu sú farby, hej. My sme tu asi 3 alebo 4. No, keby dačo ste vedeli, že no. Takže, vám i dačo poukazujem, také vecičky, no. Takže, ideme tu. Zostalo to zase kohlo, takže prvé si... Takže prvé odkaz, dáme si lock, stisneme lock, tak. Potom stisneme ten door, stisneme door a tak. A teraz všetko nám bude. Dobre. A potom, keď nám skoro všetko tu bude, potom si dáme toto. Teraz, ja. Takže teraz si dáme zase door. Ja. A teraz ideme tu. Toto tu na. Ideme tu. Takže dáme si toto a máme už kašky. A keby dačo vám ukážem, že sa tu vidíte svoje kašky. Tu vidíte? Ja mám toľko veľa kaškov. Vidíte? Dobre, no, takže vám tu ukážem. Tu na kašky máte. Vidíte, koľko mám? Takže, no, takže. A keby dačo, tu na, môžete si upgradeovať, tu na. No, a to asi na dneska by bolo všetko. A počkajte, ešte na čo zabudnete. Tu na si môžete svoje autíčka, môžete si vymeňovať. No, takže, vidíte? Aha, ja toto autíčko mám. Toto tiež mám, ale teraz mám ekvipnuté toto. No, takže dneska by to bolo všetko. Tak, dovidenia. Ale môžem ešte dačo poukazovať, keď chcete. No. Vidíte? Aha, pozerajte, čo tu je. Vidíte? Wow, je to bardzo dobré. Dobre, ja vám dačo nakreslím. Yep. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A budem potešená, keď dajte aspoň 5 lajkov. Jap, dneska to bolo všetko, tak dovidenia. Dobre, kde je to ten kameň? Dobre, takže tu vám ukážem autíčko. Moje autíčko. Dobre, zapnem pesničku. Keby kto nevidel, že ak sa zapína pesnička, tak toto tu nám musíte stisnúť horn. A ideme. Takže ešte raz vám ukážem, na čo toto tu slúži všetko. Takže toto tu na to slúži. Door, aby ste otvorili. Lock, aby ste zamknuli. Bo keď si otvoríte door, tak vám to nevypadne. No. A horn je na spievanie. No. Určite. Takže tak dovidenia. Dovidenia.